teraz predaj a trhy aj tak rastú. Ahojte investori, volám sa Rado Guňovský a v dnešnej časti môjho newslettera sa pozrieme na to, čo nám to tie trhy zase robia. Prečo nepadajú, keď podľa titulkov by už padať mali? Hovorí sa, že akciové trhy sú nevyspytateľné, dynamické a majú vysokú volatilitu. Avšak posledné roky to platí ešte viac. Už počas pandémie covidu sa trh a investori zmenili. Potom prišiel Trump, ktorý dynamiku a neistotu ešte zvýšil. Clá, vyjadrenia, tweety, únosy, vojenské operácie a pravdepodobne aj manipulácia trhom. Počas zavedenia Trumpových cieľ padli trhy o viac ako 20%. Viacerí investori signalizovali čierne scenáre, niektorí očakávali poklesy o 40%. Situácia bola veľmi turbulentná a nikto naozaj nevedel, čo od toho čakať. Každý deň prišiel Trump s novým vyjadrením. Napriek tomu, od dna tohto poklesu do dnešného dňa došlo k rastu o približne 39%. Počas útoku na Irán a uzavretia Hormuzského prielivu padli trhy o približne 7%. Paradoxne bol tento pokles relatívne malý. Osobne si myslím, že keby sa táto situácia stala pred 5 rokmi, tak by sme boli svedkami možno aj minus 20% poklesu, alebo aj viac. Skúste sa zamyslieť. Ako na vás konkrétne pôsobili vyjadrenia Trumpa pred rokom? A ako na vás pôsobia dnes? Pravdepodobne už nie až tak zásadne. Trump svojou politikou zmenil sentiment a očakávania ľudí. Keď niekto stále opakuje to isté, zvykneme si na to. Trump paradoxne posilnil odolnosť trhov. Investorov už nerozhodí len tak hocičo. Napriek tejto neistote sa ľudia snažia časovať trh. Ako som už v minulosti písal, trh nevie dlhodobo časovať nikto a v dnešnej dobe to platí niekoľkonásobne. V praxi vidím, že niektorí ľudia chcú držať peniaze a vložiť ich pri veľkom poklese. Niektorí čakajú už od pandémie. Robia to za očakávaním veľkého zisku, ale zároveň si neuvedomujú, o aké zisky už prišli čakaním. Ako som už spomenul, trhy počas zavedenia cieľ poklesli o viac ako 20%. Do dnešného dňa trhy narastli o približne 39%. Tí, čo čakali, špekulovali, neinvestovali, prišli o krásne zisky. Argumentujú to však tým, že trh ešte pôjde dole a oni vtedy doinvestujú. Áno, trhy pôjdu na 100% znovu dole, ale nikto nevie kedy a o koľko medzičasom narastú. Ak by aj dnes trhy padli, museli by padnúť o 29% na to, aby znovu dosiahli dno z obdobia zavedenia cieľ. Nie je to nemožné, ale je to málo pravdepodobné. Čas strávený na trhu poráža časovanie trhu. Najlepšie dni na trhu veľmi často neprichádzajú vtedy, keď je všetko pokojné, optimistické a jednoduché. Práve naopak. Za obdobie rokov 1996 až 2025 prišlo až 48% z 50 najlepších dní indexu S&P 500 počas medvedieho trhu. Ďalších 28% prišlo počas prvých 2 mesiacov nového býčieho trendu. To znamená, že až 76% najlepších dní prichádza v čase neistoty. V období, keď sa investori boja najviac, keď sú titulky negatívne, keď trhy padajú a keď má človek pocit, že teraz ešte nie je ten správny moment na investovanie. A práve v tom je problém. Ak investor v takom období vystúpi z trhu, prípadne do neho nevstúpi, môže veľmi pravdepodobne zmeškať dni, ktoré rozhodujú o veľkej časti budúceho výnosu. Ak by investor zostal v indexe S&P 500 plne zainvestovaný počas celého obdobia od roku 1996 až po 2025, z 10 000, ktoré by vtedy zainvestoval, by sa stalo 192 167 eur. Ak by však vynechal iba 10 najlepších dní, výsledok by klesol na 85 490 eur, čo je už o 56% menej. Ak by vynechal 20 najlepších dní, ostalo by mu 49 551 eur, čo je o 74% menej. A pri vynechaní 30 najlepších dní len 31 123 eur, čo je o 84% menej. Toto je jeden z najsilnejších argumentov proti časovaniu trhu. Nie preto, že časovanie nikdy nevyjde. Ono občas vyjde. Problém je, že musí výjsť opakovane.
Musíte správne odhadnúť, kedy odísť z trhu a potom ešte správne odhadnúť, kedy sa do trhu vrátiť späť. Ak sa netrafíte, môžete vynechať práve tie dni, ktoré tvoria veľkú časť dlhodobého výnosu. Okrem ušlého zisku vás časovanie trhu stojí nielen peniaze, ale aj nervy, stres, obavy, úzkosť. Stojí to za to? Tretí graf pekne ukazuje, že od roku 1950 trh prežil vojny, krízy, infláciu, recesie, ropné šoky, technologickú bublinu, finančnú krízu, aj pandémiu. Dlhodobo však rozhoduje najmä to, či firmy zarábajú, ekonomika rastie a či investor dokáže zostať disciplínovaný. Paradoxne najviac pomáha nerobiť nič navyše. Na druhej strane, nerobiť nič je pre náš mozog často najťažšie, najmä v tejto prestimulovanej dobe, ktorá nás neustále tlačí k reakcii. Trhy dnes nie sú odolné iba preto, že si investori zvykli na Trumpa. To je len jedna časť obrazu trhov. Druhá časť je oveľa dôležitejšia. Firmy zarábajú. A zarábajú veľmi dobre. Podľa FactSet malo k 1. máju 26 výsledky za prvý kvartál zverejnených 63% firiem z indexu S&P 500. Z nich až 84% prekonalo očakávanie zisku na akciu. Celkový rast ziskov za prvý kvartál 2026 bol na úrovni 27,1%, pričom ešte na konci kvartála sa čakalo len približne 13,1%. Ak by sa toto číslo potvrdilo, išlo by o najvyšší rast ziskov od 4. kvartálu 2021. A toto je dôvod, prečo trh nereaguje iba na titulky. Áno, clá sú problém, áno, vojna je problém, áno, aj ropa, inflácia, politika, toto všetko sú problémy. Ale ak firmy zároveň prekonávajú očakávania, zvyšujú zisky, držia vysoké marže, trh má dôvod byť silnejší, ako by sme čakali len podľa správ z médií. FactSet zároveň ukazuje, že čistá zisková marža indexu S&P 500 za Q1 2026 bola 13,4%. Ak sa toto číslo potvrdí, pôjde o najvyššiu čistú maržu, odkedy FactSet tento údaj sleduje od roku 2009. Pričom najsilnejšie marže má opäť technologický sektor. Tento graf ukazuje dôležitú vec. Firmy nezarábajú len viac, zarábajú efektívnejšie. A práve tu sa dostávame aj k AI. Veľa ľudí dnes povie, že AI je bublina. Možno v niektorých firmách a pri niektorých akciách áno. Ale povedať, že AI je iba bublina, je podľa mňa príliš jednoduché. AI už nie je niečo vzdialené. Máme ju doma, v telefónoch, v práci. Firmy testujú AI nástroje, automatizácie, analýzy, reporting, zákaznícku podporu či generovanie textov a kódu. Pre zamestnanca to môže byť otravné. Len ďalší buzzword, ďalšie školenie, ďalší nástroj, ale pre firmu to môže znamenať vyššiu efektivitu, nižšie náklady, rýchlejšie procesy a potenciálne vyššie zisky. To znamená, že každá AI investícia, to neznamená, že každá AI investícia bude úspešná. Nebude. Niektoré firmy to preženú, niektoré očakávania budú prestrelené a niektoré akcie môžu výrazne padnúť. Ale pointa je inde. Ak AI reálne pomáha firmám pracovať rýchlejšie, lacnejšie a efektívnejšie, potom dáva zmysel, že sa to postupne môže prejaviť aj v ziskoch. Preto by som dnešný trh nehodnotil len cez Trumpa, clá alebo vojnu. Sú to dôležité riziká, ale nie sú to jediné premenné. Trh dnes stojí na viacerých veciach naraz. Investori si zvykli na vyššiu neistotu. Firmy prekonávajú očakávania, zisky rastú, marže sú vysoké a AI zvyšuje očakávania produktivity. To znamená, že trh nemôže padnúť. Pardon, to neznamená, že trh nemôže padnúť. Môže a určite znovu padne. Ale čakať bokom len preto, že svet vyzerá neisto, sa ukazuje ako zlá stratégia. Naopak najlepšie, čo môžete spraviť, je zostať zainvestovaný, pokračovať podľa plánu, nenechať sa vyrušiť každým titulkom. Dlhodobo sa stále ukazuje, že najlepšie výsledky nedosahujú tí, ktorí sa snažia vyhrať nad trhom, ale tí, ktorí ostanú konzistentní. Pravidelne investujú, pri poklesoch nepanikária a nechajú čas, aby robil svoju prácu. Majetok sa väčšinou nebuduje veľkým jedným rozhodnutím.
Buduje sa disciplínou, trpezlivosťou a schopnosťou pokračovať aj vtedy, keď svet pôsobí neisto. Na papieri to znie jednoducho. V praxi je to však ťažké, pretože do hry vstupuje psychológia, strach a emócie. Nie nadarmo sa hovorí, že najväčším nepriateľom investora je on sám. A práve preto som tu ja. Aby som vám pomohol zastaviť sa, pozrieť sa na situáciu s odstupom a držať sa stratégie aj v neistých časoch. Ak chcete investovať systematicky, bez zbytočného časovania a panických rozhodnutí, rád vám s tým pomôžem. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešnú časť. Verím, že vám pomohla lepšie sa zorientovať v tom, prečo trhy niekedy robia presný opak toho, čo by sme podľa titulkov čakali a prečo má zmysel držať sa stratégie aj v neistých časoch. Ak bola pre vás dnešná časť prínosná, budem rád, ak ju budete zdieľať. Možno pomôže aj niekomu v vašom okolí. Ak sledujete videoverziu, pomôže mi aj odber alebo like. A ak chcete dostávať moje texty pravidelne, môžete sa prihlásiť aj na odber písaného newslettera. Pomáha to tomuto podcastu aj newsletteru rásť ďalej. Ďakujem vám za čas a prajem vám pekný deň. Čaute.